Všetci. Neviem, čo som doteraz stihla natočiť, ale už od tých pár záberov prešlo pár dní. Čo, Čani? Konečne prišiel halloweenský týždeň. To znamená, že je čas začať pripravovať tekvice a čo som chcela upiecť, halloweenské brownies. Majú budú vyzerať nejako takto. Tekvice ešte som si neni istá. Chcem určite dneska jednu vyrezať, ale neviem ako bude, v jakom štýle. Taktiež toho chcem spraviť TikToky, tak sa budem snažiť natáčať aj vo vlogovom smere, aj vo TikTokovom. Moja izba je mierne pod prerábkou zase. Takže z toho vlog nebude určite, lebo je to len taký... Dekorácia mojej izbe, čo som chcela, nebude tohto roku, ale chceme spraviť trošku vonku dekorácií halloweenských spolu s ako s vyrezanými tekvicami. A neviem, či to stihnem natočiť teraz do tohto blogu, takže to bude asi skôr TikTok alebo YouTube short, niečo také. Taktiež chcem aspoň ako trošku výzdoby mať pri počítači hačkované tekvice. Uvidíme, ako to dneska pôjde a ja môžem ísť a začať odložiť kávu, lebo už skoro tam nič nie je. Káva by bola odložená a neviem, či chcem začať s brownies alebo vyrezávaním tekvíc. Lebo viem, že na brownies si budem musieť pripraviť z čokolády takých mladých duchov. Uvidíme. Povedala by som, že zakedy sa uvarí obed, mohla by som si spraviť tie malé halloweenské ozdoby, čo chcem dať na brownies. Takže viem, že sú to duchovia z bielej čokolády. Viem, jak sa to robí. Ale premýšľam, či je tam ešte niečo viac, alebo nie. A ak mi vyjde čas, tak rovno spravíme aj teraz brownies. A potom môžeme ísť vybrať halloweenskú tekvicu.
potrebujem toto. Čokoláda na brownies a biela čokoláda na výzdobu. Tanier s pečiacím papierom by mi mal stačiť. Teraz už len... Treba začať robiť. Otvorte tu určite. Z tejto strany. Prosím. A také malé, prosím. Nevadí. Uvidíme, čo to urobí. No. Otázne je, či sa mi to podarí. Je možné, že som tú čokoládu tam nechala až priveľmi dlho. O, to je veľký duch. Dve misky na tekuté a suché ingrediencie. Pane Bože. Neslané maslo. Kakao, cukor, vanilka, espresso. OK. Ja mám radšej čokoládové kúsky väčšie, takže ostatok domiešam na TikToku. Poďme vybrať tekvicu. Oni sú vonku, je ich dosť, ale treba nejakú vybrať. Máme pár druhov. Najviac sa mi páči, ale táto sú predkreslené, lebo sa používali v intre, ale
Aj to není zlá. Táto určite. Tá ide na 100% so mnou. Aj keď trošku ťažko padnejšie stojí. Čo táto? Tie dve. Dostala som sviečku. Vidím to tak, že zakedy sa mi kopírujú všetok content, tak si zatiaľ môžem zacvičiť, dať si sprchu a
Že vraj sa budú piesť ešte jedny koláče. Tak to natočím. Prihodím. Potom tie háčkované tekvice. A potom môžem začať editovať toto video. Big summer blowout. Ešte predtým ďakujem za pozretie, dajte koment, like alebo subscribe alebo to ostatné a
Vidíme sa v novembri. Možno aj skôr ako v novembri. Mm-hmm.